Ďalšia časť piatkovej show, ktoré vysielanie sme zmenili na vždy 3 dni pred splnou mesiaca. Dnes hostí veľmi výnimočného šampióna Dávida Ružového Pantera Kozmu, pre ktorého sme si pripravili naozaj úžasný program, no žiaľ počasie a iné faktory nám nehrali do karáda, preto sme aspoň tu v tomto krásnom hoteli Demenová, v ktorom je ubytovaný, zorganizovali pre hosti a pre jeho fanúšikov krátku besedu. No ako to vyzeralo, poďme sa pozrieť. Super. Asi by som sa teraz opýtal, čo sa ťa pýtajú na každom rozhovore, ale možno ťa pýtajú všetci, ale možno nie každý to stále vie. Ty máš veľmi zaujímavú prezývku. Nie každý chápe, že alebo vie, že ako alebo prečo vznikla. Tak prečo práve Ružový Panter? Ako to vzniklo? Tak Ružový Panter vzniklo, pretože ja som bol vždycky, ešte než som začať MMA, som bol vždycky akoby ten šampónek, jak sa říkalo. Žehlil som si vlasy, nosil som všude ružové veci a takhle. Ale potom som vlastne prišiel na MMA, ale všichni tam byli plešatí, všichni tam byli potetovaní a jediný som bol takový ružovej. Tak to nejak tak vzniklo, že mi potom vlastne jeden článek v novinách, vlastne jedy noviny mě označili mě jako ve svém článku jako Ružový Panter, kde znám asi do tu areny. A jsem si říkal, tak tu přezdívku si možná nechám, to se jako na mě hodí. Tak jsem to změnil z přezdívky Hládko, protože to byla moje původní přezdívka. Mm-hmm. Tak jsem se z Hládka změnil na Ružové Pantera, myslím, že se to chytlo a jako jedy to dobře. Áno, čiže v podstate ti to pomohlo aj asi tak vybudovať nejaký brand, alebo v podstate buduješ na mne aj pod týmto menom brand a myslím si, že sa teda uchytil, takže... Práve, no, že ako trošku sa odlišujú od tých ostatných ľudí, od tých trošku ostatných kľúků, a čo si myslím, že ako vôbec nejakým činom uškodí, ale myslím, že ako naopak to pomáha hodne. Klikni na video vľavo a pozri si celý rozhovor s Dávidom. Pozri si aj naše ďalšie videá a nezabudni dať odber.